Vítam sa to video a idem teraz presne natáčať. To je to, že idem sa pozrieť, koľko mám percenta. To je to, že som už aj reperoval, no som to nedal hore na YouTube, lebo som sa hambil. A poprvýkrát idem teraz iba, ale tam si na survival, akože. A keď chcete celú túto hru, túto hru, tak napíšte mi do komentárov, že chcem hru. A ja vám dám to hore, vám to ukážem. A potom to pôjde. No. Za pár minút pôjdem už hrať. A že toto je dosť ťažké hrať. Lebo počúvate, ja som to nemal tak siahnuté. Napíš e-mail. A to ťažké, keď dáte svoju adresu. No a keď vám prídu. Napíšte, že mini legendy a uvidíte, jak tie mini legendy budú. Výplatu. No tak. Trošku budeme čakať. Ja sa vám ozvem, keď už budeme hrať. Idem urobiť prvý dom, pretože ľudia mi uravia, že som urobil prvý dom. Som sa rozhodol, no tu sú iba, akože musíte hrať iba po anglicky. To je tak urobené a mne sa zase nechce písať. No keď už tak napíšem, že niektorí ľudia aj vravia, že by dali mňa napríklad na stávanie. No, takedy som hral s veľa tímy. No, iba takedy dávno som hral. No, dávnejšie poviem. Som hrával takéto, také ako debilinosti. A ja som hral a stávacie také debilinosti som robil. A ja som napríklad podvádzal. To som hral záľovec s Lukasom, s mojím kamarátom, pretože s tým som hral už od malička Minecraft a za to chcem s tým každý deň hrávať, pretože to je môj najlepší kamarát. No a keď chcete, naozaj už to poviem pravdu, keď chcete mať túto hru, tak napíšte mi do komentárov, že chcem hru a ja ju vám dám, ja vás nebudem klamať, iba niektorí ľudia vravia, že nikdy by ma, že dali by ma, no to som už vravel, že by ma dali na stávacie. A
ja som sa čudoval, že čo to a kto to vlastne povedal. A keď som sa o tom dozvedel, bol som veľmi, veľmi nadšený a to bol Lukas, môj kamarát. A on vravel, že ma dá. Ja som mal taký strach, lebo počúvajte, jeho by si ani vy nedali, lebo on je profík. Úplne, on je profík. No a, no, on už, keď sme my hrali proti sebe, taký dom, asi k vám to pošlem, neviem, lebo poprvýkrát iba ho budem vidieť, lebo ja už som ho dosť veľakrát stretol. No za to sa bojím s ním ísť, lebo on ma zavolal normálne. Poď, more, a nie, a diga, že more, ty si kto? Ja som tak vrhal, a diga, Lukas, more. Lukas, more, nerob so mňou. Diga, poď už, more, sme hrali, more, od malička. Ale ľudia, on taký pekný dom vie robiť. Keď som s ním hral, more, od malička, taký, on viete, čo robí? On nepodvádza, on riadne ide a normálne dá vás. On sa ani nebojí. A ja sa s ním ešte bojím izrať. Čo, no, ja by som už hneď podvádzal, pretože ja neviem stávať. Lebo ja neviem stávať. No, ako keby bouchal, no, na toho normálne nepoviem, lebo aj ten by ma dal. No, ten nevie stávať, ten stále iba podvádza, to už poviem normálne. Pretože on stále podvádza. No a musíte mi dať like a odber, aby som išiel s Lukasom hrať. Ale keď nedáte, tak to znamená, že nejdem hrať. No, ja by som radšej nedal žiadny subscribe, či čo to je, no. Odber by som žiadny nedal, lebo ja s ním ani nechcem vyzerať. Tak pozrite sa, on ako vie hrať dobre, no ešte ste ho nevideli reálnosti, moja sesternica Paťka, ale ja, oni ho videli. No už je to teraz na YouTube a bojím sa to aj, že tak, že s ním už hrať, lebo že poprvýkrát, že idem s ním hrať a diga, že what the fuck, píše, Luka, a diga, kino robí, no more. A viete, pravdu. No raz, keď sme sa hrali spolu, takže tak devilinosti, tak on má len tak nedával, pretože stále som ho iba ja dával. No, nedával som ho len ja, aj on ma takedy dával. A urobím asi aj takú stavácu, že no, stiahnem si taký Minecraft, lebo je aj taký Minecraft, že tam mesto, to si stiahnem a natočím to. Sľubujem, zajtra to asi natočím, to vám nechlávam, toto je nové video, čo teraz dám na YouTube a budem mať už nové video. No, dlho som to veľmi čakal a tento dom bude dosť dlho. Poprvýkrát ľudia idem natáčať. Nové je zase toto video. Zase nové. No a ďalej asi to bude začať, že tak na pozor budem dávať tieto videá. No a že stále sa to nebude len tak objavovať. Že ešte nevie sa nič. Takže hral som toto veľakrát, to poviem.
No, niektorí už vravia, že mám dali. Nikdy nie. Pretože tak to vraví, že ma už dali. A no, ľudia, to sú aj výhovorky, takedy môžu byť aj výhovorky, to poviem, ale kebyže ma raz niekto dá, tak sa priznám, že poviem, tak dali ma, no a teraz ma zabije za to život? Nie. Tak čo by sa stalo za to? Nič? No, aj, je to aj pre Paťku, teraz to aj na to dávam video, no, aj takto. Aj. A už skoro budem mať dom. Ja vravím, nie som dobrý na stavačky. Bo ja už veľakrát som nestával. No, ak chcete vidieť, tak ja sa vám ukážem. Som takýto, v reálnosti som inakší, to vám ešte neukážem. No a dávajte mi odber, som to zabudol a aby ste mi dávali výhodičku. To je najlepšie, pretože zase scroll môže dať naspäť, pretože no toto je Minecraft. Tak mi dajte like a čau. No, ktorí ľudia vravia, že mám dar. No to ešte nie, pretože nikdy mi nedali, ani by mi nedali. Bum, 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 بدأنا مشي إن شاء الله ماليش. Z tohto musím urobiť dom. No, tohto ešte urobím ten nový dom. No, ja už je chod. No, idem. Čakajte toto. Tak, ľudia. Ja to natáčam pre Paťu a pre Leju. No. No, už dám to, tak už idem spať, aby som mal už potom pokoj. No a už to mám, ľudia. Tak všetky veci idem teraz vyhodiť. No. A z tohto ešte to nechám. Ja vám ľudia, že vás nikdy ja nesklamem. Viete, že ja vás nikdy nesklamem. Aj tedy, keď som robil tie postele a som ich natočil, tak dajte mi like, odber a tak sa majte.